Nemec. A práve po poštátnení starostlivosti o osirele sociálne odkázané deti do 7 rokov veku štát rozšíril túto kategóriu detí, o ktoré bol akože povinný sa starať, o tieto tzv. Kriminálne živly alebo deti, ktoré boli ohrozené tým, že raz sa zapoja do kriminálnej činnosti. Bol to do určitej miery aj veľký predsudok, pretože nie všetky sociálne odkázané rodiny viedli deti ku krádeži alebo k prostitúcii. Takže tie deti boli stigmatizované, deti zo sociálne odkázaných rodín. Mnohopočetné deti na vidieku alebo neúplné rodiny. A zvládal to štát? My ste hovorili o jeho vstupe do tejto sociálnej oblasti. A to zákonite, mne z toho vyplýva, že musel prísť väčší nárok práve na takéto služby štátu. Povedzme, že sa hlásilo viac ľudí, ktorí chceli odovzdávať aj takéto nezaopatrené deti, siroty do štátnych ústavov. Zvládal to nejakým spôsobom? Tento projekt poštátnenia tej starostlivosti bol veľkolepý. On mal aj taký cieľ trošku propagovať Uhorsku ako moderný štát. Písalo sa o tom, že to, že v zákone o detských azyloch a o poštátnení starostlivosti, že je výnimočný a prvý v Európe, pretože vlastne definoval, že deti majú na to nárok. Ale prax ukázala, že už po 2 rokoch vlastne prestal prijímať deti zo sociálne odkázaných rodín a obmedzil to na deti nemanželské a siroty alebo polosiroty, pretože ukázalo sa, tí experti na začiatku 20. storočia,